skús. Tak si to rátaj, že 5 a... 10. Nič sa nestalo. To nepadol. No, ten predtým nebol asi štandardný. Skús nejaké iné miesto. Že strednú časť toho. Ale to by som mal akože správa. OK, tak asi je to fajn. Luka si to vyšľapáva. Najlepší zjazd. A teraz to dáva aj dávač. Že sa s ľahkosťou jemu vlastnou frka sneh na všetky strany prežil. Je to Survivor. Reálna situácia. Slabé. No, som pripravený, môžeš. Tak sa to robí. Teraz. Sme vo Vysokých Tatrách. Krásny výhľad z veľkej Studenej doliny. Druhý stupeň laminované nebezpečenstva. Takže je to v pohode. Dorici, Lukáš! Lukáš nám predvádza ukážkový záchytný manéver. Takzvaný čo? Alvarez? Som nechcel. To je Vysokých Tatrách.